kontroverznej budove v areáli jednej z najväčších nemocníc na Slovensku sa medzi Bratislavčanmi popísalo veľa. Ale neverili sme, že realita môže byť ešte desivejšia, než sme si predstavovali. Poďme však pekne od začiatku. Univerzitná nemocnica Bratislava, známa ako nemocnica akademika Ladislava Dérera, či jednoducho nemocnica na Kramároch, má bohatú históriu. Od 60. rokov minulého storočia sa rozprestiera pod vrchom Kamzík, vysoko nad hlavnou stanicou a Patrónkou. V čase svojho vzniku bola jednou z najmodernejších nemocníc na Slovensku. Niet sa čomu čudovať. Do jej výstavy bolo investovaných 113 miliónov korún, čo vtedy predstavoval obrovskú sumu. Výsledkom bol komplex, ktorý poskytoval priestor pre detskú kliniku, pavilón tuberkulózy, infekčný pavilón a ďalšie špecializované oddelenia. Jej dominantou sa stal 14-poschodový monoblok s kapacitou takmer 700 lôžok, ktorý slúžil nielen Bratislavčanom, ale celému Slovensku ako špičkové pracovisko neurochirurgie. Dnes však Kramáre poznáme v úplne inom svetle. Funkčné budovy tu neúprosne poznačil zub času. Moderné trendy 21. storočia sú pre tento komplex dávno vzdialenou realitou. Najväčšiu pozornosť púta budova, ktorá je zrejme aj najväčším strašiakom celého areálu. Táto budova mala pôvodne slúžiť ako riaditeľstvo nemocnice, avšak po páde režimu štát nedokázal udržiavať obrovské a nákladné stavby, ktoré postupne prešli do súkromných rúk. A výsledok? Bez kontroly, bez údržby, len prázdna chátrajúca troska. Takto môžeme sledovať množstvo opustených budov, ktoré sa medzi novostavbami mesta postupne rozpadajú a hnijú ako pokazené zuby v bielom chrupe. To, čo sme však zažili vo vnútri, bolo ako z nočnej mory. Hneď po vstupe nás ovalil neznesiteľný zápach, rozkladajúce sa smeti, výkaly a potkany. Tieto slová nie sú prehnané, realita bola ešte horšia. My sme budovu navštívili v zime. Nevieme si ani predstaviť, aký pekelný smrad to musí byť v horúcom lete. Odpad, kam sa len pozrieš. Smeti sa tu kopia v obrovských hromadách, ktoré pripomínajú zákopy. Všetko je premáčané vodou, ktorá kvapká cez rozpadnutý strop. Kto vie, koľko budova ešte vydrží predtým, než sa začnú rozpadávať jej múry. Každé poschodie je zničené viac ako to predchádzajúce a to najhoršie? Temné podzemie. Našťastie sme mali čelovky, ktoré nám umožnili preskúmať každý tmavý kút. Najväčším šokom však bolo zistenie, že staré kancelárie tejto budovy dnes slúžia ako improvizované byty. Áno, počujete správne. Ľudia bez domova si ich svojpomocne upravujú. Budeme radi, ak našu tvorbu podporíte na platforme Hero Hero, kde videá ako toto budete môcť sledovať ako prvý. Samozrejme, nebude chýbať ani nepublikovaný bonusový materiál a mnoho ďalšieho zaujímavého obsahu. Pripojite sa k našej rekordnej komunite a prispejete k tomu, aby sme aj naďalej mohli tvoriť obsah, ktorý vás baví. Odkaz na Hero Hero nájdete v popise videa. Dovidenia pri ďalšom videu a hlavne spoznávajte vždy to naj.